Prečo sa podľa mňa oplatí modliť posvätný rúženec? Zo všetkých ľudí je to vlastne Panna Mária, ktorá bola Ježišovi najbližšia, bola jeho matkou a nikto iný z ľudí ho nepoznal tak dobre, tak blízko a dôverne ako vlastne Panna Mária. A verím, že ona je nielen Ježišovou matkou, ale je aj našou matkou. A aj nás chce privádzať k Ježišovi, aj nám chce zdieľať to poznanie, ktoré mala ona. Chce, aby sme si aj my osvojili jej pohľad na Ježiša, aby sme my boli pri ňom tak blízko, ako ona. Verím tomu, že duchovne, tajomne, veľmi nenápadne je Panna Mária stále pri nás, že jej na nás záleží, že je našou matkou, ochrankyňou, našou sprievodkyňou, pomocníčkou. Loretánske litánie, ktoré sa modlievame, vymenúvajú množstvo krásnych prívlastkov, ktoré cirkev dáva Panne Márii. Verím, že to nie sú len básnické slova, ale že je to naozaj skutočnosť, že Panna Mária je matkou, ktorej na nás záleží a ktorá sa o každého z nás stará. V marci 2020 sme sa tu v našej národnej svätyni krátko po vypuknutí pandémie COVID-19 začali modliť posvätný ruženec takto spoločne o 20:00. Určite si mnohí pamätáme, že bol to veľmi náročný čas, keď sme boli pod množstvom rôznych obmedzení, nemohli sme sa zúčastňovať ani bohoslúžieb a prišlo nám to ako vhodné a potrebné, aby sme sa takýmto spôsobom snažili prinášať nádej ľuďom, svetlo do domácností. Tým, že sme v Národnej svätyni Panny Márie Sedembolestnej, myslím si, že je to aj taká naša povinnosť modliť sa za našu vlast Slovensko, modliť sa za naše farnosti, obce, za rodiny našej vlasti, modliť sa za cirkev, za celý svet. Je to, dovolím si tvrdiť, aj taký prejav lásky k našej vlasti, možno taký zdravý a pekný prejav aj patriotizmu alebo národnej hrdosti, že modlíme sa za našu vlast, modlíme sa o to, aby ju Panna Mária ochraňovala, aby ju dobrý Pán Boh požehnal.